To nikto nie je rád, že ma tu vidí? Nikdy neviem, jak začať. Preto vám poviem, prečo som dal sem tú mikrovlnku. Minule som rozprával dosť veľa o cigánoch a jebali za to do mňa mnohí. Hovorili mi, že som rasista. Hovoril mi to aj jeden môj kamoš cigán. Fakt, sme kamaráti, ale on proste mi hovoril, že som vyjebaný rasista. Vysvetľoval mi prečo, že nerozumiem cigánom, že oni majú úplne inú mentalitu a že to musím chápať. Tak som ho počúval. A uvedomil som si, že cigáni majú aj svoje dobré vlastnosti, z ktorých sa my môžeme poučiť. Táto mikrovlnka napríklad. Predstavte si, že naďabíte na skupinku cigánov, ktorí samozrejme nebudú mať veľa rozumu. Poviete im, že máte po piči televízor nový. Poviete im, že to je teraz nový model, hej, tu sa štelujú programy, prepínajú, tu sa dáva hlas a že proste si môžu pustiť, čo chcú. Stačí, že to vložia dnu a to začne hrať. Sa tam bude točiť, hej, všetko. Im to ukážete, budú v piči, oni sa kúkajú na to, jak sa tam káva zohrieva. Prajte im to za 3000 korún, dajme tomu. A poďte si, akí sú kokoti. Lenže teraz vám poviem, akí sú vychcaní cigáni. Prijete na druhý deň do ich osady, tá mikrovlnka bude na nejakom podstavci v strede osady a tam bude plno cigánov ďalších, ktorí budú platiť za to, že môžu kúkať túto popičiteľku. A tí cigáni, o ktorých ste si mysleli, že sú kokoti, lebo si zarobili na vyjebanej mikrovlnke 3000 korún, na tom zarábajú denne 5000. Tak toto je teraz kokot. A to je, jak cigáni rozmýšľajú. Preto nie sú až takí sprostí. Rozmýšľajú inak. Predstavte si bielú rodinu, ktorá teraz žije, stále bude nadávať, nemáme čo jesť, nemáme dosť peňazí, deti sa nemajú za čo obliecť, do školy. Cigáni také problémy nemajú. Pretože majú iný prístup k tomu životu. Cigán vám nikdy nebude nadávať, že je hladný. Prečo? Lebo jedlo vidí všade kolo seba. Človek sa pozrie na mačku, povie, aké zlaté, krásne. Cigán sa kúkne, mačiaci perkelt. Polievku, vývar sa dá aj z potkana urobiť. Chýba vám cestovina, najebu tam muchy, pavúky. Jak sa spýtaš cigána, jak môžeš tam dávať tie muchy do polievky? Však keď zavriem, neuletia, ne? A sa buď udusia, alebo uvaria. No, počkaj, lebo je to strašne veľa, čo tí cigáni dokážu. Ja teda mám, to je zase iný kamarát cigán, oni žijú 11 v dvojizbovom byte. Má 25 rokov, tak jak ja, hej. Má tam otca, mamu, je tam on, jeho žena a deti je tam toto do tých 11 zbytok. Choďte sa pozrieť, jak spia v tom byte. Skúste jemu ísť niečo vysvetľovať o feng shui. Ale podľa feng shui by tieto deti nemali ležať obtočenie kolo záchodovej misy na zemi. Jak nie? Však to je ich detská izba.
Skúste ísť cigánovi vysvetliť, že pod šikmou stenou nemá spať. Je to blbosť, no. A stále majú úsmev na tvári. Nesťažujú sa. Keď idú spať, sa usmievajú. Keď stánú, sa usmievajú. Rodičia majú radi svoje deti. Deti sa majú radi medzi sebou. Veď viete, jak? Sú šťastní. No a tak, no. Môžu sa nájsť kedykoľvek, hej, to som vravel. Im nebude vadiť, či zjedia vrabca, či si ujebu nejakú horálku, či chytia pri tom, alebo nechytia. Môže to byť aj líška. Ja som zo Spišskej, to už viete. Je tam slovenský raj, hej, Čingov. A tam je taká jedna oblasť, sa volá Letanovský mlyn. Tam žijú cigáni. Ja som čítal o tom, že pred mesiacom alebo kedy v Amazonke niekde našli kmeň, úplne zastaralý, primitívny, ktorý nepozná čas. Hej, oni nevedia, koľko majú rokov. Nič. Neviem, prečo to je taká senzácia, keď je tu Letanovský mlyn tak blízko. Tiež nemajú pojem o čase. Ich rok je len jeden mesiac, maj, lásky čas. Stále sa jebu. Ďalej rozlišujú iba teplo a zimu, svetlo a tmu. A prídavky. Šlus, také moje hodinky, len 5 oných. No a tiež, ako zastaralý riadny kmeň, oni sa tam dokážu uživiť všetkým, čo v tom lese žije. Líšky. A teraz v poslednom čase som počul, že aj medvede. Že dokážu si tie pecné kliny konečne vyrobiť. A že sú... A v ďalšie veci, čo sú lepšie od nás bielých. Bielý je veľmi citlivý človek, hej? Medveď je skurvene veľký mesožravec. Nezajebeš ho len tak. Geneticky sa oni už tak vyvinuli, že stačia iba 4 cigáni na to, aby zajebali medveďa. A niekedy sa stane, že aj 2 prežijú. Fakt. A ešte jedna vec o tom Letanovskom mlyne, a to je pravda. Základná škola. Čo tam je, to som už dávno počul. Predstavte si nejakého bežného piatáka, bieleho. Ja si nespomínam ako ja, ale neviem, či som v 5. triede už vedel, na čo mám kokot. Mám pocit, že ešte nie. Cigáni to ale vedia v tej 5. triede. Je síce pravda, že mali byť v 8. Ale vedia to. A tam sa stala taká vec, že učiteľka vošla do triedy a jebali sa tam tí 2 buzeranti na katedre. No ako, nie buzeranti, že... No, on s ňou. Čiže aj v tom ohľade sú vyspelejší. Vedia skôr viac. Out of my mind, so sick, I'm out of my mind. Out of my mind, so sick, I'm out of my mind. Out of my mind, so sick, I'm out of my mind.